Dobrý deň, dobrý večer, moje meno je Bagač. Ja som jeden občan, ktorý sa snaží zachovať PKO v tej podobe, ako my poznáme. Samozrejme, PKO, ako každá iná nehnuteľnosť, potrebuje svoju rekonštrukciu. Ale čo chcem vlastne povedať dnešný večer je to, že všimte si, že tento developer používa stále tú istú mantru. A tá mantra je, že on vlastní pozemky a tým pádom on rozhoduje, že čo na tých pozemkoch bude. Čiže stále nám doporučuje, alebo teda odkazuje, že on to chce búrať. No ale právny systém Slovenskej republiky zrovnoprávňuje majiteľov pozemkov aj majiteľov budov. To znamená, že základný moment tohto celého je, že my sme v rovnocennom postavení voči majiteľom pozemkov a my musíme ako mesto, alebo teda ako vlastníci budov vystupovať týmto spôsobom, čiže rovnoprávne voči nemu. To potom tak ako tu hovoril predriečník pán Hlina, my musíme ísť do nejakej ofenzívy. Nemôžeme stále sa tváriť defenzívne, ale teda ofenzívne. Čiže toto by bolo dobre, keby si mesto osvojilo aj pri rozhodovaní, teda aj poslanci, že oni, pokiaľ toto mesto vlastní budovy, tak to územie, ten developer sa musí s nami dohodnúť. Môže to byť formou prenájmu, môže to byť formou ťarchy a tak ďalej. Druhú vec, o ktorej chcem povedať, je tá, že každé iné riešenie, ktoré bolo navrhnuté, či vo verejnej diskusie alebo o developere, je drahšie a nevýhodnejšie pre toto mesto ako alternatíva zachovania. Poviem prečo. Všimnite si, jediná ponuka od HD bola, že však oni niekde postavia nejakú halu pre 1000 obyvateľov plus minus 10% a túto halu potom nám budú prenajímať na 20 rokov a každý rok 460 000 eur. Čiže toto mesto by malo platiť 460 000 eur. A na druhej strane, a postavili by halu, ktorá za 20 rokov by nám už nepatrila. A ešte k tomu, tá hala spĺňa tak ledva jednu tretinu požiadaviek, alebo jednu tretinu tých možností z PKO. Aby sa to dokladoval, tie čísla, tak vám prečítam, čo všetko v súčasnosti PKO obsahuje. Je tu tma, čiže budem sa to snažiť takto asi povedať. Čiže keď spočítame, že spoločenská sala, externá sala, malá sala a vstupná sala majú spolu 3000 metrov štvorcových. Celé PKO, aj s celým zázemím, má 6000 metrov štvorcových. Ani jedna ponuka toto neponúkala. Poviem vám ďalšie čísla. Klubovne, herne a priestory, nácikové priestory pre všaké zbory majú 600 metrov štvorcových, je to niekoľko miestností. Potom ďalšia vec. Sídlila tam celá administratíva Bratislavského kultúrneho a informačného centra. To je 26 miestností, kde sídlilo 62 ľudí, ktorí bolo vysťahovaní. Toto sú fakty, toto PKO, ktoré vlastní toto mesto, nemá náhradu. Proste to, čo ponúka developer, to sú odrobinky. To sú odrobinky, ktoré si máme prenajímať. A posledná, najzáležnejší fakt, keď toto mesto vlastní takéto priestory, môže organizovať akékoľvek podujatia a okrem toho tieto budovy dokázali na seba zarobiť. Interpelácia poslanca Hanka v roku 2008, na ktorú musel pán Ďurkovský odpovedať, hovorí presne. PKO v tom roku, okrem toho, že pokrylo svoje náklady, dokázalo vrátiť do rozpočtu mesta 2,5 milióna korún. To znamená, že nie len, že pokrýva tie kultúrne potreby, ale dokáže zarábať svojim prenájmom. Ďakujem pekne. Ďakujem pekne pánovi Vagačovi, ktorý tu povedal aj naozaj zo pár faktov, ktoré sú neodškriepiteľné. Ja len dodám, že PKO je jeden z mála kultúrnych stánkov, ktorý prinášal v posledných rokoch zisk. Tých 700 až 800 podujatí vrátane rôznych krúžkov, ktoré sa inde jednoducho konať nemohli, tak to je asi najlepšia odpoveď na to, že akú funkciu PKO doteraz plnilo. A ešte mi nedá, aby som
nepovedal jednu vec, keď sa iní developeri snažili postaviť niečo podobné vo Viedni, tak sa im to jednoducho nepodarilo, lebo tam bolo referendum a ľudia povedali, my to nechceme. A jednoducho to tam nebolo. U nás sa nikto nepýtal na názor ľudí. Vlastne u nás sa referendum využíva na úplne iné nezmyselné otázky na nás, na ľudí, a vyhadzujú sa zbytočne peniaze a v takýchto podstatných veciach sa referenda nekonajú. Takže to len tak na margo, a teraz poprosím ďalších, nech sa páči, pani architektka Ondrejková.